Čaute kamoši, s blížiacimi sa Vianocami, áno, Vianoce sú za rohom, si pre vás Herbast pripravil akciu 1+1 zadarmo. Lebo Vianoce sú za rohom a pre mňa je tento mesiac tak turbulentný, že nestíham ani žiť. Mám vybavené darčeky pre svoje sestry. A poďalšie, moje vlasy. Po farme vyzerali katastrofálne, na farme bola nulová starostlivosť, to vám poviem rovno, boli extrémne unavené, suché a rozhodla som sa, že to ideme dať dokopy. Keby som ale mala vyzvihnúť jeden produkt z tejto celej rady, ktorý mne najviac sadol a najviac mi pomohol, tak je to táto maska. To, že vonia ako svet, je jedna vec a to, čo robí s vlasmi, je druhá vec. Extrémne dobre sa rozčesávajú, zjemňuje ich, hydratuje a moje vlasy opäť vyzerajú ako vlasy. Táto rada od Herbast bola pre moje vlasy doslova ako stvorená a dodala im zdravý vzhľad. A aby som nezabudla, samozrejme s mojím kódom LAM10 máte ešte zľavu. Tak utekajte, lebo nám ostáva posledných pár dní.